Aké bude počasie? Dobrý večer, som Ďuri My. Moji bratranci sú Ali G a Black P. Dnes mám pre vás samé správy dobré, že v noci bude svietiť slnko a že mesiac bodne. Ale nie, teraz vážne, zasiahol ma rap. Sadni si a seď, ako bude dnes či 5 stupňov či 6. A teraz družica naša už nám zábery prináša. Od juhozápadu teplý vzduch prúdiť bude na naše rodné hrude. A preto v noci bude polojasno až oblačno. To vám vravím nalačno, teploty 10 až 4 stupne, v Trptici mi večer rupne. Na Westside oblačnosť miestami zväčšená, to je situácia priam nemenná. Bude 23 až 27, potiť sa budem ako jeleň, v máji je najkrajšia zeleň. Na Middle East polooblačno až oblačno, búrky či prehánky, na severe len okolo 20 a do 25 na juhu. Pekne bude juhu, na East Side veru teplo bude. 19 až 23, neujdete nude. Vo výške 1500 metrov nebudete vám treba svetrov. Teplota 14 až 18 vstúpi a možno vás búrka či prehánka večer prinúti. Ukryť sa v doline, posieť sa v mamine. Bio je číslo 1, v češtine má je kvieten. V útorok po obede front bude studený. Prinesie prehánky a búrkové počasia premeny. Teploty 23 až 27. Radšej pri telke doma budem, horšie to bude už stredu májovú, keď početné prehánky a búrky nás neminú. Teploty klesnú na 19 až 23 a Brown doplieva raz, 2, 3. Dnes som prišiel do Markízy. Všetko išlo easy, ale vravím si, dám si pozor. Vyšváder má dozor. Idem ďalej, chodba tmavá, oproti mne Barkolová. Hovorí mi, ty si ješ, ty tak pekne repuješ. Som šťastný ako reper nový, zarepujem repčíkovi, yeah.